Leto a čas školských prázdnin zavítala aj do obľúbenej medickej záhrady. Mäkká trávička, tieň stromov a kvapky vody z miestnej fontány sem lákajú deti aj dospelých. Môžete sa tu zahrať na vynovenom detskom ihrisku, začítať sa do príbehov v letnej čitárni alebo si na tráve zacvičiť s profesionálnymi trénermi. Obľúbené cvičenia pod stromami tu už po 9. krát organizuje Centrum divadla, literatúry a vzdelávania. Tieto cvičenia vlastne poriadame po celý školský rok v našich centrách, a to na Školskej a Gaštanovej, a chceli sme vlastne cez tieto letné prázdniny v rámci kultúrneho leta sme preniesť tieto cvičenia z interiéru do exteriéru. A chceli sme ukázať ľuďom, že pre cvičenie stačí málo, jedna karimatka a ešte aj tu od nás dostanú a vlastne len chuť cvičiť a niečo urobiť pre seba. Ponuka cvičení v medickej záhrade je široká. Môžete si zacvičiť bodyforming, hatha jogu, zumbu, jogu, tai chi alebo pilakala jogu. A práve pilakala jogu som si v jedno slnečné predpoludne zacvičila aj ja. Túto metódu som zaviedla z praxe. Cvičím so ženami, začala som jogou, kalanetika, pilates a keďže sa mi osvedčilo, že spojíte to 3 cvičenia dokopy, z každého niečo, to čo je vhodné pre ktorú skupinu, tak je z toho pilakala yoga. A prečo práve toto spojenie pilatesu, kalanetiky a jogy? Yoga je vlastne naozaj aj fyzické, aj psychické cvičenie. Je to teda na zlepšenie nielen fyzickej, ale aj tej duševnej stránky. Potom vznikla nová metóda Pilates. Jozef Pilates ju zaviedol. Táto metóda vlastne bola sústredená teda na naše centrum, na svaly okolo brúška, chrbtice, čiže svaly trupu. Veľmi veľa sa vychádza z jogy, takže preto som tieto dve spojila dokopy. A aby sme si telo aj posilnili, tak zapojila som do toho aj kalanetiku. Držíme, s nádychom ideme späť a vydýchneme. Ideme na druhú stranu, nádych hore a hmytáme. Počas 60-minútového cvičenia som si precvičila nielen celé telo, ale aj som príjemne zrelaxovala. Nebola som jediná, kto zabudol na starosti a problémy všedného života. Je to tu úžasné, pretože do obeda tu nie je až toľko ľudí, veľa. A je tu čerstvý vzduch, je tu tráva, voda, obloha nádherná, takže je to úžasné. To je také o stupeň trošku lepšie ešte ako možno v tej telocvični. A ako dlho už cvičíte túto pilakala jogu? Fú, to už neviem, také 2-3 roky určite. Skôr tie 3. A ako sa vám to cvičenie ako také pozdáva? Veľmi dobre, mne to vyhovuje, pretože sa hlavne leží, ale aj sedí a proste je to dobre na klby. Viacej sa ponaťahujeme, aj posilňujeme brušné svalstvo, ruky a tak je to veľmi, veľmi dobré. Čo sa týka ohybnosti tela, tak rozhodne to považujem pre mňa za veľký prínos. Ako sa vám cvičilo? Super. Paráda, čerstvý vzduch, slniečko. A zvládali ste všetky cviky? Ja celkom nie, ale mám také problémy zdravotné s chrbticou, takže to, čo som nemohla, som si neodcvičila, to som si tu odmeditovala, super. To bolo aj tak. Myslím si, že to chce nejaký čas na zvládnutie všetkých tých cvikov, pretože používame svaly, ktoré v bežnom živote si ani nevieme predstaviť, že máme. Takže dúfam, že časom sa to zlepší. Túto pilakala jogu som vlastne objavila tu v medickej záhrade. Som sa prišla pozrieť a som cvičila v lete. A už je to 2 roky. A vtedy som objavila krásu toho, sa mi to veľmi páčilo, tak som sa hneď od septembra zapísala. A čo sa vám na tom zapáčilo? Čo vás tak prilákalo, že chcete znova to cvičiť? No, poprvé sa mi to páčilo, že má to taký systém, je to dynamické, precvičuje sa celé telo, zvládala som to, takže to mi vyhovovalo. No a keď nie, tak cvičiteľka veľmi príjemná, veľmi tolerantná, veľmi dobrá relaxácia vždy, čiže žiadna svalovica, žiadne problémy a vždy sa na to teším, keď máme cvičenie. Pilakala jogu môžu cvičiť rôzne vekové kategórie. Najčastejšie ju navštevujú ženy a muži od 15 do 80 rokov. Keď mám skupiny, kde je veková hranica starších, tak to prispôsobím, že tie cvičenia nie sú až také náročné. Keď sú zase mladší, tak to prispôsobím, dáme tam náročnejšie cvičenia, náročnejšie asany, náročnejšie opakovania, teda viacej opakovaní. Takže dá sa to prispôsobiť tej vekovej kategórii. Takže vítaní sú všetci. A vrátime späť. Zhlboka sa nadýchneme a vydýchneme. Sadneme si na kraj karimatky. Pritiahneme čelo a kolená, gulatý chrbát.
spriamime hlavu. Ak sa chcete pridať k nadšencom cvičení pod stromami, príďte v pohodlnom oblečení do medickej záhrady počas júla a augusta. Podrobný rozpis jednotlivých cvičení nájdete na webovej stránke www.kulturastaremesto.sk. Anka Repková, Televízia Bratislava.